Drahé sestry, milí bratia, schádzame sa tu v našom chráme Božom v druhú nedeľu po Svätej Trojici. A táto druhá nedeľa po Svätej Trojici nám hovorí o vážnom pozvaní. O vážnom pozvaní každému jednému z nás od Pána Ježiša Krista. Je to trošku slabšie vidieť, ale tá prezentácia, ten obrázok, ktorý tam je nasvietený, predstavuje pravého človeka na mesiaci Neila Armstronga. A keď vlastne prvý človek pristal na mesiaci a spravil ten prvý krôčik na povrchu mesiaca, tak potom vzniklo také heslo, že malý krok pre človeka, veľký krok pre ľudstvo. Čo to v našom živote viery znamená? Čo znamenajú tie jednotlivé malé krôčiky viery smerom k Pánu Bohu a čo veľké od Pána Boha dostávame? To si povieme niečo viac v kázni slova Božieho. Pomodlíme sa. Pane Ježiši, zhromaždení sme tu v Tvojom mene, ako Tvoje ovce, ako Tvoj ľud a Ty si náš pastier. Ďakujeme za Tvoje slovo a ďakujeme za to, že Ty nás vedieš na tie šťavnaté pastviny Tvojho slova. Ďakujeme, Pane, že dávaš nám pokoj práve vtedy, keď ten pokoj nám chýba, keď prežívame rôzne ťažké a zložité etapy nášho života. Pane, prehovor aj dnes k nám, k svojim ovciam. Prehovor k nám ako ten láskavý, dobrý, nežný pastier, ktorý má aj dnes pre nás pripravené šťavnaté pastviny Tvojho slova. Amen. Drahé sestry, milí bratia, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte, vypočujte slova písma svätého, ako sú napísané v Žalme 88. v 2. verši takto. O Hospodine Bože mojej spásy, vodne o pomoc volám, v noci stojím pred Tebou. Amen. To sú slová písma svätého. Bratia, sestry, ako som spomínal na úvod, iste poznáte teda ten výrok, ktorý povedal Neil Armstrong, prvý človek na mesiaci. Malý krok pre človeka, veľký krok pre ľudstvo. Pretože dotykom s cudzím telesom sa začala éra letu na iné planéty a následného ich skúmania. Ja by som chcel to heslo tak trošičku preniesť do duchovnej roviny, nášho kresťanského života a asi by som ho takto charakterizoval. Malý krok viery prinesie veľké Božie požehnanie. Keď si čítame biblické žalmy, nachádzame v nich jednu veľmi dôležitú myšlienku, ktorá sa opakuje. Žalmista volá na Boha. Aj žalm 88 začína žalmistovým volaním na Boha. Keby sme sa pozreli do pôvodnej hebrejčiny, tak by sme zistili, že nejde len o nejaké také pokojné volanie. Je to volanie, ktoré vydiera sa z hlbín žalmistovej duše. Žalmista doslovne až kričí. A pri tomto kriku žalmistu sa teraz na chvíľku zastavíme. Človek, ktorý sa nachádza vo vnútornej duchovnej pohode, väčšinou nekričí, ale rozpráva pokojne, prirodzene. Kričať začína až vtedy, keď niekto rozruší pokojné kruhy jeho života. Kedy teda človek v živote kričí? Človek kričí vtedy, keď je zúfalý zo situácie, ktorú nemá pevne pod kontrolou, ktorú nemôže ľahko ovplyvniť a nemôže ju zmeniť. Takýchto situácií pritom môže byť veľa. Nefungujúce manželstvo môže poriadne zatriasť hodnotami života. Problematická rodina tiež neprispieva k jeho vnútornej duchovnej pohode. Nefungujúce vzťahy s kolegami v práci či tyranizujúci šéf, toto všetko môže človeku poriadne zamiešať karty a priviesť ho až k vnútornému zúfalstvu, v ktorom kričí, lebo sám si nedokáže pomôcť so svojimi problémami, v ktorých sa zrazu ocitol. Krikom niekedy človek chce umočať druhého človeka. Svoj názor a pozornosť si vydobíja práve krikom, alebo aspoň zvýšeným hlasom. Buď ma budeš akceptovať, alebo to bude mať pre teba katastrofálne následky. Krikom niekedy chceme ukázať svoju prevahu nad druhým človekom, na ktorého kričíme. Človek však kričí niekedy aj v bolestiach života, v ktorých sa ocitne. Prichádzajú rôzne problémy, ktoré môžu človeku spôsobiť čok, studenú sprchu a prehodnotenie dovtedajšieho spôsobu života. Niektoré zdravotné ochorenia sa dajú liečiť, iné sa dajú zmierniť, ale s niektorými človek nespraví nič.
A človek v zúfalstve nad takouto situáciou kričí. Kričí preto, lebo si uvedomuje, že sám nie je pánom svojho života, že nič nevie s tým nejako urobiť. Človek niekedy kričí aj v duševnej bolesti. Keď si zlomíte ruku, tá vám počase zrastie, uzdraví sa, ale keď má človek zlomenú dušu, tak to sa len tak ľahko neuzdraví. Tá ubolená duša sa len tak ľahko nevylieči. Zranenú dušu asi každý z nás má v rôznych etapách svojho života. V prvom rade to môžu byť naše plány, ktoré nám nevyšli, niečo sa nám v živote nevydarilo, niečo sme si naplánovali a všetko sa nám počase vymklo z rúk, až sme nad vlastným životom stratili kontrolu. Pre študentov to môžu byť zlé výsledky v škole, človek sa učí, pripravuje sa na písomky, zrazu príde výpadok, dostane tak povediac okno a prichádza sled rôznych zlých známok. A takáto frustrácia študenta vedie ku kriku, kedy sa hnevá nad nespravodlivosťou svojho života. Pre dorastencov, tínedžerov to niekedy môžu byť rodičia, s ktorými nemajú celkom dobrý vzťah. Podľa tínedžerov rodičia im nerozumejú, sú staromodní, stále po nich kričia a nemajú pochopenie pre názory ich života. To dokáže zamávať poriadne s dušou takého mladého človeka. Pre rodičov to môže byť niekedy traumatizujúca výchova vlastných detí, ktorá je tiež spojená s mnohými úskaliami a preto po nich bolí duša. Pre manželov to môžu byť nezhody, ktoré začínajú manželskou nudou, kedy si po rokoch manželstva manželia už nemajú čo povedať. Môže to pokračovať neverou a môže to končiť rozpadom. Kto by nemal vtedy zúfalú dušu a v zúfalstve by nekričal? Pre staršieho človeka to zase môže byť strach zo smrti. Strach z toho, že mnohé veci sme v živote nedotiahli a už ani nemáme síl, aby sme ich dotiahli a zmenili. Strach z postupného umierania, po ktorom príde smrť. Bude to bolieť? Ako to bude vyzerať v tých posledných hodinách? Toto tiež nemáme vo svojich rukách a preto v nemohúcnosti si človek sužuje dušu a kričí nad koncom, ktorý sa pomaly a iste približuje. Veľkou bolesťou sa pre nás môže stať aj strata blízkej osoby, ktorú sme mali veľmi radi. Veľa pre nás znamenala a zrazu tá osoba tu už nie je. Veľmi nám pritom chýba a ako si sa nevieme s jej stratou vyrovnať. Je veľa ďalších situácií života, kedy si človek uvedomuje, že nie je pánom nad svojím životom. Že mnohé v živote sa mu vymklo a nevie sa s tým vnútorne vysporiadať. A preto kričí a žalostí. Ako si prirodzene sa k tomu kriku pridáva aj plač, ktorý sprevádzajú slzy. Mnohí ľudia kričia v zúfalstve do celého sveta, aby tú svoju frustráciu dostali zo seba von a tak sa im uľavilo. Takýto krik síce spôsobuje uľavenie, ale tá úľava je iba dočasná a tie problémy sa vracajú späť. Ale človek v biedách života môže kričať aj na Pána Boha. A nám sa to môže zdať v tejto chvíli drzé, možno neslušné, pretože na Pána Boha sa predsa nekričí, s Pánom Bohom sa rozpráva pokorne a úctivo. Ale človek sa niekedy dostane do takých hraničných situácií života, že si z nich nedokáže nájsť východisko. Nevie ich vyriešiť, stráca pevnú pôdu pod nohami, skrátka rozkolil sa mu celý svet a nevie ako ďalej. Možno si vtedy žiada smrť a možno si praje, aby sa na tento svet vôbec nenarodil. Človek teda kričí niekedy smerom k Pánu Bohu. Akokoľvek sa nám to môže zdať drzé a neslušné, je to ten prvý maličký krôčik viery, pretože človek svoju vnútornú bolesť nekričí len tak do prázdna niekde do sveta, ale svoju bolesť adresuje a smeruje priamo k Pánu Bohu. V prvom rade teda človek musí dostať zo svojho vnútra to, čo ho ťaží. Skrátka adresovať to Bohu a vyliať si pred ním svoju dušu aj so svojimi pocitmi. Možno nahnevanie, možno unavenie a možno aj žalostne. Ale treba to zvnútra dostať von a povedať to nebeskému Otcovi. A keď tú vnútornú bolesť dostaneme zo seba von, potom budeme očakávať na to, čo Boh bude konať ďalej. A to je druhý malý krok viery. Očakávanie na Boha, že Boh s tým niečo urobí. Pán Boh môže zareagovať niekedy hneď na počkanie, spraviť zázrak,
Ale niekedy si na to riešenie musíme počkať. Je to všetko len a len na Pánu Bohu. On pozná ten správny čas, on pozná aj to správne nasmerovanie na tú jedinečnú, neopakovateľnú chvíľu života, ktorá sa vyskytne práve iba raz a práve v tej situácii začne k nám hovoriť. A nájde si vždy taký svoj spôsob, ako k nám prehovorí. K Mojžišovi hovoril v jemnom vánku, v jemnej šelesti vetra. K Jonášovi zase hovoril v bruchu veľryby. K Jobovi prehováral z búrky a Danielovi dával poznávať svoju vôľu prostredníctvom snov. K Abrahamovi sa zase prihováral prostredníctvom anielov, ktorí zobrali na seba ľudskú podobu. Pán Boh má tisíce možností a šancí, aby k nám prehovoril práve vtedy a takým spôsobom, aby sme to v tej danej situácii pochopili a zároveň prijali. Tretím maličkým krokom viery smerom k Pánu Bohu je túto Božiu odpoveď svojou vierou prijať. Áno, to je to najlepšie riešenie pre mňa na tú situáciu, v ktorej sa nachádzam. Aj keď sa mi to nemusí zdať od Boha celkom férové, možno ani správne, ale chcem prijať tú jeho odpoveď, chcem prijať to riešenie pre môj život, to, čo práve ku mne chce hovoriť. Keď sa Peter topil vo vlnách mora, Pán Ježiš vystrel svoju ruku, chytil ho a vyťahol ho z tej topiacej vody a postavil ho do loďky. A sú to práve tie Ježišové ruky, ktorými pomáhal ľuďom, sú to jeho ruky, ktorými objímal a požehnával malé deti, ktoré mu nosili rodičia. Sú to Ježišové ruky, ktorými konal zázraky uzdravenia a sú to jeho ruky, ktoré ľuďom žehnali. A sú to tie skrvavené ruky, ktoré sa s láskou k nám vystierajú z kríža. Pán Ježiš prišiel k nám preto, lebo ho poslal nebeský Otec, pretože Boh je dokonalá láska. A tento láskavý Boh pohol celým vesmírom a poslal kvôli nám pre naše spasenie svojho jednorodeného syna. A Pán Ježiš zomieral za to, čo ťa možno práve teraz, milý brat a sestra, ťaží, čo ťa sužuje, kvôli čomu možno kričíš a plačeš. Na kríži bolo raz a navždy zaplatené krvou Božieho syna a on získal pre nás aj uzdravenie a vyriešenie. Na Golgote bolo vybojované uzdravenie pre všetko trápenie, cez ktoré v živote prechádzaš. Ten malý krok viery prináša ďalší krok viery. A ten spustí reťaz niekoľkých po sebe naväzujúcich krokov viery a súčasťou tej reťaze z Božej strany pre nás je Božie požehnanie. A Pán Boh neľutuje pohnúť celým vesmírom kvôli jednému človeku. Pán Ježiš tú jednu jedinú doraňanú ovečku vyloží na plecia a prinesie ju naspäť k stádu. Neuspokojí sa s tým množstvom, s tými ostatnými 99 kusmi. On ide práve za tou jednou stratenou, ktorá si ublížila, postará sa o ňu a prinesie ju naspäť k svojmu stádu. Malý krok viery prinesie veľké Božie požehnanie. A Pánu Bohu vôbec nie je ľúto zapodievať sa jedným malým obyčajným človekom z tých 7,5 miliardy obyvateľov nášho sveta. Kvôli Jonášovi poslal búrku, pripravil rybu, nasmeroval okolnosti tak, aby Jonáš poznal svoju cenu a zároveň, aby Jonáš našiel zmysel svojho života. Taký sme každý jeden z nás pre Pána Boha cenný. A keď si tieto súvislosti uvedomuje žalmista, tak hovorí, čo je človek, že naň pamätáš? Čo je syn človeči, že sa ho ujímaš? Tá cesta nášho života je dopriedu prešliapaná Kristom. Kríž sa stáva mostom podnad naše problémy, po ktorom smieme vykročiť. Apoštol Jakub nás tomu pozbudzuje slovami, priblížte sa k Bohu a Boh sa priblíži k vám. Tie kroky viery však nikto miesto teba nespraví. Je to iba na tebe a na Bohu. A je to na tebe, či vykročíš, či urobíš ten prvý krôčik viery, druhý krôčik viery a potom príde to veľké Božie požehnanie. Jeden malý krôčik pre človeka na mesiaci spustil objavovanie planét, vysielanie kozmických sond, ktoré tie planéty majú preskúmať. A v tom duchovnom živote ten maličký krôčik viery prinesie veľké Božie požehnanie, Božie uzdravenie a riešenie problémov života, v ktorých sa nachádzame a v ktorých častokrát zo zúfalstva kričíme. Žalmista hovorí v 126. žalme.
Tí, čo rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. Hovoríš si niekedy teda, že si veľmi unavený, vyčerpaný, že máš problémy, pod náporom ktorých kričíš? Tí, čo ležia na cintoríne, tí už dnes nemajú žiadne problémy. Problémy sú a stále budú súčasťou nášho života. Ale v Božích rukách cez tie problémy si nás Pán Boh môže stále viac a hlbšie priťahovať jeden k druhému a zároveň k sebe samému. Keď sa dieťa narodí na tento svet a plače, tak je to symbolom toho, že žije. Keď človek plače a kričí pred Pánom Bohom, je to stále symbol ešte toho, že duchovne žije a že robí ten prvý krok viery smerom k Pánu Bohu. Dnešné doobede, bratia a sestry, bude prislúžená Sviatosť Večere Pánovej. A ja nás chcem každého jedného pozbudiť, aby sme tú vnútornú frustráciu, bolesť, hnev a sklamania, aby sme to dnes vložili do Božích rúk. Aby sme spravili tie prvé krôčeky viery a prešli prostredníctvom viery po moste kríža k Pánu Bohu. Takto príjmeme uzdravenie, pokoj, požehnanie a všetko to, čo má Pán Boh pre nás ako odpoveď na naše kroky viery pripravené. Tak túžim, aby sme to dnes prežili každý osobne na tomto mieste pred oltárom, tvárou tvár živému a svätému Bohu. Amen.